Ako ľudské bytosti neustále hľadáme odpovede o živote a o tom, čo sa stane, keď naposledy vydýchneme. Čo však leží mimo našej fyzickej existencie. V tomto dokumente budeme skúmať presvedčenia o posmrtnom živote 4 rôznych smerov. Prostredníctvom osobných príbehov, starých textov a rozhovorov s odborníkmi sa ponoríme do myšlienok neba a pekla, reinkarnácie, karmy a duchovného sveta. Spoločne prejdeme rôznymi perspektívami a získame hĺbšie pochopenie o tom, čo sa stane, keď naposledy vydýchneme. Z pohľadu buddhizmu smrťou nič nekončí. Smrť je len určitým milníkom v takom kruhu zrodení a smrti a tzv. Podmienenej cyklickej existencii alebo sanskrite samsári. Je to kolobeh, ktorý sa opakuje, učenia hovoria od bezpočiatku času a dá sa z neho vymaniť, dá sa akoby z neho vystúpiť. A práve preto my buddhisti navštevujeme buddhistické centrá a meditujeme a pracujeme s našou mysľou a snažíme sa dosiahnuť osvietenie. Naším cieľom v buddhizme je rozpoznať ilúziu ja. A bežný človek si to ja spája, alebo to ego si spája s telom. Toto som ja, to naše telo. Ale telo je z pohľadu buddhizmu, z pohľadu buddhistov len určitým nástrojom, a cez ktoré sa naše vedomie alebo naša myseľ prejavuje. A to vedomie ide poza myšlienky, pocity, ide poza toto telo, poza matériu. Čo sa stane, keď to telo umrie? Vedomie ho opúšťa. A je to zaujímavý proces, počas ktorého naše vedomie vníma určité farby, určité zvuky, až v jednom momente uvidí veľmi jasné, žiarivé svetlo a pokiaľ sa dokáže s ním identifikovať ako s niečím radostným, s niečím nádherným, môže myseľ v tej chvíli dosiahnuť osvietenie. Ale väčšina ľudí sa tohto intenzívneho svetla zlakne a stráti vedomie. Strácame vedomie až na 68 hodín a keď sa znova preberieme, tak sa snažíme žiť život tak, ako sme ho žili. Snažíme sa ísť do práce, rozprávať sa so svojimi blízkymi, sadnúť si ráno k stolu s raňajkami a potom si niekto na nás sadne a je nám to čudné. Nerozumieme, čo sa deje, nechceme si to pripustiť, ale v jednom momente teda niekedy skôr, niekedy neskôr nám to docvakne a pochopíme, že sme naozaj mŕtvi a vtedy sa buddhistické učenia hovoria, že zažívame ďalší šok a strácame vedomie druhýkrát. No a keď sa potom preberieme, budeme prežívať rôzne akoby filmy a budú sa vyplavovať z nášho skladovacieho vedomia dojmy, ktoré sme si tam uskladnili, či už v minulosti tohto života, alebo aj počas iných životov. A keď sa už blíži 49. deň, ten posledný deň toho obdobia, tak vlastne tie naše tendencie, tie naše sklony nás prirodzene sťahujú k našemu ďalšiemu znovuzrodeniu, našemu ďalšiemu životu. No a ten nový nástroj, alebo to nové telo bude vyzerať a zrodí sa v takých podmienkach, aké sme si sami pripravili. Zároveň tibetská kniha smrti vysvetľuje, alebo aj Buddha vysvetlil, že to znovuzrodenie nemusí byť len vo svete ľudí, ak sú tie tendencie tak intenzívne, že je to napríklad extrémny zmätok, extrémna pýcha, extrémny hnev, extrémna nenávisť, tak nás to môže vtiahnuť do jedného zo 6 sfér existencie. To môže byť svet zvierat, ak sme teda boli veľmi zmetení, svet paranoí alebo pekiel, ak sme boli extrémne pyšní a snažili sme sa o nejakú akoby slávu medzi ľuďmi, byť najlepší, najkrajší, najbohatší, čokoľvek, tak nás to môže vtiahnuť do sveta bohov, kde je síce veľmi príjemne, plnia sa nám priania a hneď ako si na ne pomyslíme, ale je to pasca, pretože keď nám je tak dobré, ako nám je tam, nemáme motiváciu niečo so sebou robiť, nejakým spôsobom sa rozvíjať a tým, že sme len posilovali tendenciu pýchy alebo nejakú ďalšiu tendenciu, napríklad už aj hnevu, žiarlivosti, tak nás to vtiahne opäť do nejakého nového znovuzrodenia, ale už to nebude príjemné. A ak sme boli extrémne chamtiví,
tak sa narodíme vo svete tzv. Hladných duchov. Opisujú sa tak, ako by sme mali obrovské brucho ako dom a hrdlo tenké ako ucho ihly a nedokážeme sa nasytiť. Sme nesmierne hladní a čokoľvek tým uchom ihly prejde, je toho tak strašne málo a ešte nás to tak páli, že to je čisté utrpenie. Proste neschopnosť byť spokojný. Aj dalo by sa to takto povedať na praktickej úrovni. No a ak sme boli aj trošku túživí a ak sme boli aj trošku občas netrpezliví, ale teda primárna naša tendencia bola túžba po pekných veciach, po príjemnosti, po šťastí, tak sa narodíme ako človek. A toto sa z pohľadu buddhizmu popisuje ako tá najlepšia možnosť, pretože vo svete ľudí máme možnosť sa rozvíjať a niečo so sebou spraviť. A v judaizme téma posmrtného života v porovnaní s inými náboženstvami nie je tak dobre vyviet. V judaizme my vnímame veci trochu pozornejšie. Znamená, že ešte nikto zatiaľ sa nevrátil a nepovedal, čo sa stane po smrti. Ale na druhú stranu môžeme povedať, že z židovského hľadiska, keď jednotlivec zomiera iba jeho telo, ale jeho duša pokračuje svoju existenciu. My veríme, že duša je nesmrteľná. A otázka je, čo sa deje s dušou po smrti tela. A na to sú rôzne názory, ale môžem povedať, že existuje názor, že po smrti duša najprv ešte nerozumie, že už nie je v tele a vlastne tá duša môže ďalej pracovať, ísť na party, mať nejakým dialog alebo rozmýšľať o niečom, lebo ešte nerozumie, že je mimo tela a v ten spôsob môžeme povedať, že pokračuje svoj akoby fantómny život. A ďalej duša letí s veľkou rýchlosťou a ten proces sa volá kavhekela a z hebrejčiny to znamená prak. Vlastne to je zbraň, ktorú používali v minulosti, používali kameň, ktorý letel veľmi rýchlo, takisto duša letí niekam. A vlastne ďalej všetci očakávajú, že ja poviem, že duša ide do raja alebo do pekla. Ale v judaizme my nemáme peklo. Klasického hľadiska. My nemáme peklo, ja by som povedal, že je to skoro očistec. A vlastne skoro každá duša, nie je to spravodlivá duša, najprv musí ísť cez očistec, ktoré v hebrejčine sa volá ginom. Ginom to je miesto, kde duša musí sa očistiť predtým, ako prejde do ďalšej úrovni, do raju. Ako dlho ten proces trvá, to závisí, ako duša sa zašpinila počas života. Ten očistec skoro vyzerá ako peklo, ale na rozdiel od klasického pochopenia pekla, my vieme, že je to konečné. Znamená, že to trvá nejaký čas, ale výsledok vždy je pozitívny. A vlastne, keď človek rozhoduje chybne alebo zle, tak za to má trest. A ten trest prichádza už po smrti. Mohol sa začať ešte počas života, ale po smrti určite. A v aký spôsob je ten trest, tiež je otázkou, ale väčšinou komentátori sa súhlasili s tým, že trest je cez oheň. Ak duša už je čistá, ďalej ide k Pánu Bohu.
A vlastne, keď zomiera blízka osoba, samozrejme príbuzní, najbližší príbuzní chcú vyjadriť smútok. A samozrejme to miesto, kde je pochovaná tá osoba, je veľmi dôležité a zo židovského hľadiska prinášajú kamene. Prečo? Lebo kamene sú večné. Naopak od kvetov. A kvety zomierajú a kamene sa zostávajú na tom mieste. A dnes kamene prinášajú na hrobky a v ten spôsob ukazujú na večnosť. A ak sa ma spýtate tak, že vám mám odpovedať jednoducho a stručne, tak by som vám odpovedal, že nie. Podľa môjho presvedčenia neexistuje niečo také ako posmrtný život. Ak by ste mi dali trochu viacej času alebo možnosť dovysvetliť, tak by som povedal možno trochu opatrnejšie a zdĺhavejšie zároveň, že podľa toho, čo viem, neexistujú žiadne dobré dôvody myslieť si, že niečo také ako posmrtný život existuje, a takisto si nemyslím, že existujú dobré dôvody myslieť si, že takáto možnosť existencie posmrtného života je pravdepodobnejšia než neexistencia. Aj pre človeka, ktorý si nemyslí, že existuje posmrtný život, je určite zaujímavé zamýšľať sa nad tým, kde takáto predstava vznikla, kedy vznikla, z akých dôvodov a tak ďalej. Zaujíma to takisto aj mňa. Z môjho hľadiska najpresvedčivejšia je taká hypotéza, že myšlienka posmrtného života, čiže pretrvávania akejsi formy existencie aj po smrti biologického tela, vznikla v dôsledku toho, že ľudia už od dávna mali isté zážitky, ktoré by sme mohli nazvať univerzálne ľudské. To je napríklad také zážitky ako sny, alebo halucinácie, alebo povedzme predstavy svojich zosnulých, milovaných ľudí, teda ktorí odišli a ktorí sa im zjavovali, či už v tých snoch, alebo povedzme v rámci nejakých halucinácií, v rámci nejakých iných predstav. Takže z tohto predpokladám, že mohla vzniknúť postupne aj predstava, že títo ľudia v nejakom zmysle pretrvávajú aj po smrti ich biologického tela. Tým skôr, že v tých časoch 10 000 rokov dozadu asi ani neexistovala nejaká jasná deliaca línia medzi tým, čo je živé, čo je mŕtve, tak ako neexistovala jasná deliaca línia medzi tým, čo je organické, čo je anorganické, čo je človek alebo čo je ľudské, čo je zvieracie a podobne. Kresťania sú ľudia, ktorí uverili, že tento svet nevznikol náhodou. A tým pádom, že nevznikol náhodou, veríme, že má nejakého stvoriteľa, ktorý je za tým všetkým, a že tým pádom tento svet nie je niečo, čo sa začalo a skončí, ale že človek je stvorený na Boží obraz, a teda pre večnosť. Ešte možno takéto rozdelenie, že telo a duša to je niečo, čo sa používalo kedysi, akože myslím, že od Aristotelesa. Súčasné kresťanstvo tieto dva pojmy nepovažuje za jediné možné, ktoré popisujú. Ale to, čo sa udeje po smrti, akože kto tam bol, kto môže byť ten, ktorý nám podal tom správu, kto má s tým skúsenosť. Takže kto by mohol o tom niečo povedať, de facto, nikto z nás nemá nejaké merateľné skúsenosti z toho, čo sa deje po smrti, ale vďaka zjaveniu veríme to, že ak celý tento svet vznikol z iniciatívy milujúceho Boha, tak to, čo nás čaká, svätý Pavol povie, že ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, čo Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú. Takže veríme v niečo veľmi pekné, čo nás po smrti čaká. No a ak je človek stvorí na Boží obraz a Boh je neskutočne šťastný, tak Boh nestvoril človeka preto, aby Boh stvoril človeka ako dal mu šancu. Stvoril ho ako nie z nevyhnutnosti, že Bohu niečo chýbalo,
ale práve z lásky Boh tvorí človeka. Láska je vždy v niečom tvojivá. Objeti muža a ženy, v manželskom objeti muža a ženy, keď dáme do zatvorky 9 mesiacov času, je už prítomné dieťa. Láska je vždy tvojivá. A Boh z tej plnosti lásky, ktorú prežíval, tak sa rozhodol urobiť stvoriť človeka ako partnera pre tento vzťah lásky. A myslím, že Elán to má na albume 8 svetadiel, že život je šanca mať rád. No a nemyslím si, že na konci života používa sa veľmi často taký veľmi zjednodušený obraz, ktorý v niečom popisuje pravdu, ale v niečom zámlieva. A niekedy sa pripisuje kresťanstvu ten pohľad, že život je cesta k výťahu, v ktorom stojí svätý Peter ako výťah a stlačí +1 alebo -1. Nemyslím, že to bude nejaký súd. My sami spoznáme, že či sme tú šancu využili, alebo nevyužili. A v tomto bude možno ten súd, alebo pointa toho súdu. No mám takú skúsenosť, že kedy som tak trošku, niekedy tak obrazne poviem, že zacítil vôňu pekla. Keď som bol mladý kňaz, tak ma zavolali zaopatrovať alebo vyspovedať jednu zomierajúcu pani. No a skrátka, tá pani prišla do kostola tesne pred začiatkom omše, tak hovorím, pani, môžem ísť teda za vašou maminou, ale mám tu 150 ľudí, pol hodinku to počká podľa vás, a ona, že počká v pohode. Tak som mal na svätú omšu. A potom, jak som schádzal po chodbe dole, tak ešte nejaký mail do mňa niekto pýtal telefónne číslo, nejaké kľúče som dal. 5 minút si pripravoval tú knihu, 5 minút som strátil na chodbe s nejakou návštevou. Prišiel som na adresu a tá pani a všetci príbuzní zobažení, že škoda, že ste to nestili. Naša mamka zomrela pred 5 minútami. A v tej chvíli si uvedomil, že tejto žene som mohol pomôcť zomierať a v pokoji, vo väčšej vyrovnanosti a už sa to nikdy nevráti. Takto nejako podľa mňa na konci života budeme vidieť svoj život, a toto je Raymond Moody v tej knihe Život po živote, kde v podstate popisuje zážitky ľudí, ktorí prešli klinickou smrťou. A on hovorí tiež, že na konci sa nám prehrá ten film nášho života a my budeme vidieť všetky tie situácie s takou objektivitou. Bolo to dobre, nebolo to dobre. Možno by som povedal, využili sme šancu mať rád, alebo nevyužili. A v tej chvíli to už naša sloboda, náš život bude odohratý. Ľuďom, ktorí sme mohli pomôcť a nepomohli sme, už sa to nedá vrátiť späť. A takto nejako podľa mňa bude človek prežívať nevyužitú šancu mať rád. Aj dokonca aj katechizmus učí, že peklo a nebo nie je miesto, ale stav duše. A v tomto možno ten stav duše, ktorá využila šancu a je šťastná, že v niečom pochopila podstatu Boha, ktorou je láska a tú šancu aj žila, alebo potom nešťastný človek, ktorý si vedomí, že tento život sa už nikdy nevráti späť. A ja som to dobré, ktoré som mohol urobiť, neurobil. A moja šanca nejako mi pretiekla medzi prstami.